Riaditeľka materskej školy spolu s učiteľkami pripravili aj tento rok program pre najstaršie deti s názvom Noc v škôlke. Pani riaditeľka, troška nás oboznámte s touto našou akciou a povedzte nám, že ako sa toto bude dneska odohrávať. V rámci dňa, Medzinárodného dňa detí pripravujeme každoročne pre deti týždeň detskej radosti, rôzne aktivity spolu s pani učiteľkami, takisto aj so sponzormi. A vďaka nim myslím si, že deti zažijú veľmi krásne dni, z ktorých určite budú mať pekné spomienky. Dnešný deň, Noc v škôlke, je už taká tradičná. Deti sa na to už veľmi tešia. Dúfam, že aj pani učiteľky a rodičia. Deti majú možnosť zažiť noc v škôlke. Pre viaceré deti je to prvá noc bez rodičov strávená v škôlke. Teším sa, ako budeme mať diskotéku a jak budeme tancovať a budeme mať všelijaké party. Najviac sa teším na diskotéku a ešte to, keď tu budeme spať. Ja už tam to druhý rok. Nebojím sa bez maminky byť celú noc. Najviac sa teším, ako tu budeme spať a ešte aj na diskotéku. Je táto noc v škôlke povinná pre všetky deti, alebo sa mohli prihlásiť len tí, ktorí chceli? Samozrejme, nie je to povinné. Deti majú možnosť rozhodnúť sa. Určite, ak nezvládnú túto noc v škôlke po emocionálnej stránke, tak určite nikoho nútiť nenútime. Ale myslím si, že väčšina z nich už po tých dlhoročných skúsenostiach aj na základe rôznych informácií od predchádzajúcich, od detí, ktoré vlastne už absolvovali túto noc. Takže deti sa tešia, majú tu veľa kamarátov, takže je to pre nich taký zaujímavý zážitok. Určite aj rodičia, niektorí majú takú malú dušičku, pretože tiež majú obavu, ako to tie ich ratolesti zvládnu bez nich, ale myslím si, že pani učiteľky sú druhé mami týchto detí, takže spoločne to určite zvládneme. Program pre deti začal diskotékou, na ktorej si zatancovali aj učiteľky. Deti čakala módna prehliadka s názvom Pyžamová party, nasledovali ďalšie zábavné programy a samozrejme rozprávka na dobrú noc. Pre televíziu Močenok Zuzana Kubačeková a Monika Ternerová.